Vezmeš si ma? Wow, to sme v nebi. Bude romantika. Možno to utračne, to je tak dána. Hej, kanibalizmus. Poštípali do hlavičky. Nejdem v šľapkách. Áno, som čistotný. Logisek. Máme posledná kilometr našu autičku a najbližšia, no to už neviem ako ani range. A najbližšia benzínka je tak 20 minút stade. A príde mi, že zo finále to už. Posledné 4 km. Super. Majme sa rádi hlavne, život na hrane. Ako by povedala Jovinečko. Jem párky s pečivom. Sme v hoteli. Bojíme sa, sme v starom komunistickom výťahu. Po hodine nás spustili, nevedeli nás nájsť v systéme. A sme tu. Jaké číslo? Taký veľký výťah. 311. Ale pekne toto vyzerá. Ty kokos. Výborne, rovno mucha tam došla s Ty tebou. kokos. Wow. Tak na fotkách to vyzeralo horšie. Super, to je ten tretí člen, mucha. A... Holy. Máme Mám apartment, reálne apartment. Tak ja spím tu, a spíš tam. Dobre, mám manželskú. Výborne, čau Kiko, ja idem tu. Áno, no, ako sorry. Na fotku to vyzeralo otvorené. To boli komunistické fotky, komunistické. A teraz spíme do modernejšieho domu ako u nás doma. Čo povedať? Ahoj, balkón máme, Kiko, môžeme začať fajčiť. No. A výhľad na more? Či? Aha, máme výhľad na more, pozri Kiko. Tu je ešte Boli. jedna izba. A máme mydlo, som sa bála, že nevieme s čím sprchovať. No pekne, Mám signál. Kiko, tu budeme robiť mejdany. S kým? Vy dva, akže? Hej. Na telku. Nezvedme sa, že máme kamarátov. A ešte kúpeľňa. Ale sorry, to je moderné ako kokos. Máme dve toaleťaky. Dolu. Markíza. A zrkadlo perfektné. Áno, Markíza. Poďme nás príď vyhodiť. Že nám dali zlý pokoj. To je rýchlo zráme bordel, že nás vyhodili už. Ako hodnotíš toto ubytovanie? 9 z 10. Pekné. Moderné. Budem tu. A koľko hviezdičkových hotel to je? Dvoj. Máme tu jedlo. Na výber segedinsky. Na prírodnou mäso a encián. Top. Koláč jablkový. 11,10. Chodí ti tu? Extra. Úprimne. Tak toto vyzerá. Také maličké, utulné. Úprimne výborné. Vlogísek. Sme na maďarskej hranici so Slovenskom. Áno, ten hranica. Na hĺbku 12 metrov. Bývajú tu kačky. A oni vyberajú peniaze. 2 € na deň sa platí. Takže áno. Zajtra chceme kúpať, bude pekné počasie. Tešíme sa. A zajtra sa budeme tie gule kúpať. Tam tie gule. Tam za nás to kúpať. Budem tak plávať. To je prírodný jav. Máte jedinečnú možnosť spoznať našu novú oslu Alžbetku. Alžbetka sa... Haló, zastri. Alžbetka sa dnes chcela známiť s Dankou. Poštípali do hlavičky. To je vtipné. Dobré ránko, ľudia, alebo spolok. Máme po rájkach, boli 7 z 10, chuťovo, ne, chuťovo 8, vyzeralo 7, tak, mal som kavičku, sme tu sami, ako vždy, posledný, na poslednú minútu. A dnes nás čaká ešte, dnes nás čaká ešte príjemný a dlhý deň. Tak. Zas a znova rovnaká mikina, iný deň. Áno, som čistotný. Ideme na lanovku, máme 2 lístky, 2x17 €. Užijeme si to. Skoro sme stratili peňaženku, ale bude to super deň. Potom sa vidíme hore. Nieč som smrtený, bojím sa. Bude romantika. Ale súkromie, bude to
svadba. Je to bolí! Wow, aké krásne. Nezničené sklo. V zachovanom stave, ako nové. Wow, to sme v nebi. Aha, to sa lyžuje vlastne. A teraz čo? A reštika, 150 metrov dole. No, môžeme sa ich nájsť. Aha, tam je vyhliadka. No my ideme určite na lyžiakové dobrodružstva a za hady lesa. Ostatné to sú voloviny pre, neviem, dospelých. Kiko, my nie sme dospeli, že? Nie. Určite nie. My sme platili dospelý lístok. Lebo, neviem. Ojebali sa s ne. Samé zvieratá to počujem v tej tráve. Aha, Kiko, bufet, ideme, dobre, dobrá cesta. Jedlo. Táša cesta. Nie, ja som otvoril. Zatvoril krávu, že môžeš. Takže dostali sme mapu snov. Zahady lesa, kde musíme luštiť zvieratka. Podľa toho získame kódik a otvoríme trezor a dostaneme jedno písmenko. A z toho vyluštíme zvieratko, ktoré bude na budúcom roku. Asi ďalšie, ak som pochopil dobre. Maskot. Áno, maskot. Potom sme prišli do tejto reštiky, ale čo to je? Veľmi pekné, veľmi pekný úsler z reálnych farov. Objednali sme si pizzu, ktorú za chvíľu uvidíte. Kofolu a kavičku. Luxus. To je všetko. Takže sme na farme, mini farme. Ešte nie sme, 200 metrov čaká. Kopec bol takýto, takže sme išli. No, to nebude vidieť. Išli sme profesionálne, tak sa nám podkopovali kolena. Ale už 200 metrov, máme motiváciu, mali sme pizzu, bola výborná, točili sme ju? No, výborne, sľubil som to, no tak kameramanka, je to tvoja chyba. Sorry. A za chvíľu vás informujeme, už teraz na 100%, lebo ju prinútim dať mobil z vrecka a točiť ma. Papa. Sme na farme, mini farme, ultra mini farme pre mňa. Máme tu 3 ovečky, jedno kozľátko, 2 kozľátka. A môžeme vidieť prírodný jav. Pozri, strka hlavou. Mám každú ešte jednu kravičku. Jaj, chápete, bože, dali si koho voláme. A tu ja, kozľátko. Kiko, pozor, bol elektrický na ten plot. Keď si dostaneš veľký v kuse, vidíš? A keby si ho teraz dotkneš, extrémne všetko dostaneš. Lebo to stojí za to. Kiko, to je tvoj sradený brat. Pojdem. Auj. Pojdem. Oni nič nerobia. Všetko si z prstov. Iba. To je žena, ja som ženu. Ahoj. Všetky prišli 3. Ahoj. Ja ti dám travičku. Papeš takéto. Ideme skúpiť domáce potraviny. Žinčicu, mlieko, kozu. Všetko, ne? Zoberieme si kozu A čiže domov. birel, to takú zajímavé, že birel domáci. Ahojte. A tu je búbko moja. Búbka, ty máš aké zubky. No tak nič, som si strčiť jazyk dosť. A tu je obchodík, tu na. A tu je hora. To je mať. Kiko, čo to fakt, tvoji stretení súrodenci, pozrite vo videu. Takže máme nakúpené a prvá vec, fun fact, prišla sa nami taká pani veľmi zlatá zo šupky z Trenčína a pýtala sa, čo mám za mikinu. Keby nám niekto vedel sohomer.eu. Áno, robím značku, reklamu značky kamarátky mojej. Meno neviem, jak sa volá typka, jak sa volá. Neviem. Áno, neznáma, To si ma pamätáš. netreba vedieť. Ďalej, riešime. Máme nitie domáce, dúfam, že domáce. Nie, sú domáce z koliby. A žinčica, že som to nemal, neviem čo to je. Takže rýchly taste test a ochutnávka. Žinčica iba. A čo to je? Napísal, vidíš. Ňam, ty kokos, neviem čo to je, ale to je výborné. Je to dobré. Dosť dobré. A nitie vám nedáme. To vám na čom práve nitie, to je proste moja osobná vec. Nič. Na čo by ste vedeli celý môj názor, to je môj. Takže ma nechajte.
Dobre, lebo ja mám času, dobre. Ako nikde, tiež vám ukážem, ako vyzerajú a chutia. Keď už tak nech spýtate do mňa. No, chuť ako syr. Slaný, ale sú veľmi slané. Ale Ja to jedno. mám to rád, keď je slané niečo. Môžeme kanibalizmus teraz? Hej, kanibalizmus. A zahľadali sme dneska záhady lesa, ktoré nám pani na recepcii nedala. Musím sa to vypýtať od takej mamičky, mamičky. A našli sme dnes zo 7 zvieratok sme našli 6. A kde je výsledok? Kde je výsledok? Kde je výsledok? Tu. Alinka. Neviem pre písmeno. Určite to je Rudo. Alebo Paľo. Danka. Čo sme vyhrali? Čo stalo? No takže za našu tajničku nepovieme, čo tam bolo, lebo by ste vyhrali. Ale dostali sme takúto hnedú farbičku s gumou. A bola tam i kravička, mali sme kravičku radšej. Takto vyzerá naša večera. Tu je prosím pekne šunka, v ktorej je chrén. No go zóna. Nechutilo? Nemal som, nechutnal som. Som si zrakol chrenu. Tu sú šalatíky, vodič. Slovenský vodopád, páči sa ti? Nádherný. Čakal som nič horšie. Je to fakt pekné. Ide za rebrík? Nejdem v šľapkách. Hej, poď. Však mám šlíkne. Nejdem. Poď sem. Nejdem, mám šľapky. Keď ideš, nejdem najesť. Teraz som žrala. Poďme dole. Prestaň, ja tak nerozprávam. Ja tak nerozprávam, prestaň. To nie je pravda. To je pravda. To ty tak rozprávaš. Nie. Áno, Nie. áno. Nie. Áno. Vieš čo si? Si obyčajný lopuch. Ja by sa nelápu. Mám pre teba niečo. Je to páli. Mám pre teba niečo. No. Láska. Vezmieš si ma za ženu. Áno. Ako hodnotíš to kreslo, Kiko? Ja, zatiaľ 9 z 10 zatiaľ. Keď začnú byť rýchle pohyby, tak to bude tak 4 z 10. Teraz to je, že toho. Budú Dankine ručky. To čo robíš s tou hrudou? Dneska robím. Wow, Kiko, skade máš to kofolo, koľko stála? Nikto by neuveril, ale bola zadarmo. A to je ako možné? Normálne som prišiel pred stánok, porobil som si selfiečko s zelenou kamerou a mám kofru zadarmo. Stačí označiť hotel Hrabovo. Presne prechod sa krúsa aj zaprie, máme kofru zadarmo, na to, že sme ich označili na stavke. A ideme hrať futbal. To je stokariači sa Slovenská, milujem to. Mám panálny kolektívny kľúče. No takže, ľudia moji milovaní, odchádzam z hotela. Je 9:53, štvrtok ráno. Najedený, tu, už mám jedlo už veľa. Odchádzame, ideme na recepciu za kľúče, nebudem plačené poplatky, dúfam, a idem. Čo urobil? Robí také zvuky. Poď sem kozáč, jak sa váš jeleň, či čo si? Ale hej, pozor na tú parohy, poď sem. Ja ti nechcem napichnúť, poď sem. Ja sa ťa bojím, púsať, vieš tam. Posíli si už. Jaké parohy To je kráľ tohto zámku. Kráľ zámku. Tak to neviem, čo robil autista pre mňa. Kiko, to ty keby si chcel toho koza. Že by som čierny poprvé. A po druhé by som jedol radšej tie On žere hovna, fakt. Si crazy, chlape. Čo robíš, chlape? Alti, teraz máme. Áno, áno, áno. Dánka sme piť. Nič. Ale to vypnuté, ale je to nalos. Tu. Ale dobre, je to dobré, sorry. Reálne neviem, čo je skla, čo nie. Absolútne. Tu, Nič. tu. Ja nechápem, to je hroze. A ich tu je. Idem ku vám. Pozri na mňa. Pozri na mňa.
Už je tvoj, už je dnes. On chce ísť s nami domov. Ako si už chcel cestou vláčikom? Super. Ja tam je liana. Ako vyzerá liana? Lebo sa hádame... Aha, toto je liana. Ja si viem. myslím, že to sú žaborinia, taká vec pre žabičky. A super, čakali sme, bolo 40 minút sme čakali na vláčik, alebo 30 minút minimálne. A tak 10 minútová cesta, no tak... Môžeš. Keď je rám, čo to je? Aha, to tam neviem, čo môžeš ísť. A to je akože... Pozri. To neverím, že je reálne. Je? A To je prírodné. neviem, to je. Je to unreal. Neviem, však to musí byť taká vec, čo to poháňa, ne? Príroda. Nie, ale jak? Čo taký tlak sa v kuse? Áno. Chceš tam je diera? Tam keď môžu tam tračne cez dekotár? To je nejaký kos, keď v takomto outfite. Však ale som dole ponožky. Natáčaš? Áno. Slnko ma stále blokuje, no jasne teraz. Takže sme na gejzíre v Spišskej Novej Vsi. Absolutne tu nie sme. Kde sme? Spišskej Novej Vsi? Isto nesme. Pri Spiši proste. Pri Spiskom hrade je ďaleko. V Spišskom hrade, to rozstrihni. Nikto nepočul určite. Chceš ešte raz? Takže sme dnes... Takže dobrý deň, priateľ. Ne, normálne. Proste sme na Spišskom hrade. Nie sme. Nie pri gejzíre, pri Spišskom hrade, na Spiši. To je dosť ďaleko od seba, to je jedno. Mali sme brinzové halušky, mali sme jaký spišský tanier asi, všetko spišským. Boli sme na gejzíre, bol som z toho úplne v riti. A čo vy ste videli to video z dole, ne? No, tak potom chápete úplne pojenicu, prečo rozprávam jak debilov. No. A tak, sme na konci, strašne blokuje to slnko, nič nevidí, potom máte zatvorné oči. A tak, a končíme vlog. Budeš ho strihať, dúfam, Nanka. A chcem sadnúť pri Pánovi Ježišovi Kristovi. Uctiame jeho pamiatku svetu. Ďakujem, že ako vôbec mi svieti slnko do očí, ako vôbec. Som tu úplne, že očarený tebou, to je krás. Slnko krása. A tak, končíme.